Výmena batérie kľúča auta Ford Fiesta. Stlačením tlačidla vysun čepeľ kľúča z ovládača. Oddeľ obe časti ovládača tak, že ich od seba odtiahneš. Pomocou kľúča vypáč zadný kryt a odstráň ho, aby si získal lomka a prístup do priestoru pre batériu. Pozor! Nepoužívaj nadmernú silu, aby sa nepoškodili zacvakávacie spoje. Starú batériu odstráň jemným vytiahnutím pomocou plochého skrutkovača. Priprav novú batériu na inštaláciu. Vlož batériu, pričom dbaj na polaritu. Dôležité, je potrebné použiť batériu CR 2032 alebo podobne. Zadný kryt zacvakni na miesto. Spoj obe polovice ovládača a uisti sa, že diely do seba pevne zapadajú. Pri podržaní tlačidla vlož čepeľ kľúča späť do otvoru. Uisti sa, že diaľkové ovládanie kľúča funguje. Stláčaj tlačidlá jedno po druhom a počkaj, kým auto zareaguje.